Ak chcete auto v aukcii predať čo najlepšie, úplný základ je ho dobre pripraviť. Pekné fotky totiž nerozhodnú len o tom, ako pekný je inzerát, ale aj ako auto zaujme. Ak nechcete použiť profesionálneho fotografa, nevadí, dodržaním niekoľkých základných krokov to zvládnete úplne v pohode sami. Pokojne aj s mobilom. Prvý krok je jednoduchý. Auto musí byť čisté zvonku i zvnútra. Uvidíte karosériu, disky, pneumatiky, zrkadlá a pochopiteľne interiér. Dôležitý detail. Auto dosúšajte v tieni, aby od vody na karosérii a sklách nezostávali mapy. Povysávajte interiér, sedačky aj koberčeky. Utrite prach a odstráňte všetky osobné veci. Interiér zbytočne neprelešťujte. Pôsobí to veľmi neprirodzene a vytvára dojem, že máte čo skrývať. Ak chcete ísť ešte ďalej, cez Auction House si môžete objednať profesionálny detailing od partnerov. Nájdete ho v sekcii Predať auto. Vďaka partnerským dohodám môžete získať zaujímavé zľavy. Pri fotení je mimoriadne dôležitý výber miesta. Jednoduché homogénne prostredie, kde auto vôbec nič neruší. Napríklad jednofarebná stena, prázdne parkovisko, vhodná lokalita, ktorá je pekná a čistá. Vyhnite sa rušným miestam, preplneným parkoviskám, reklamám, smetným košom a pochopiteľne iným autám v zábere. Pozornosť musí byť na vašom aute. Tiež záleží na výbere času. Skoro ráno, neskôr večer, keď je slnko mäkké, alebo ideálne pod mrakom. Poludňajšie slnko robí veľmi tvrdé tiene a nepríjemné odlesky. Teraz samotné fotenie. Ideálny by bol fotoaparát, ale s dobrým mobilom takisto urobíte veľmi pekné fotky. Určite si utrite displej, zvýšte mu jas, zapnite si na ňom mriežku a samozrejme poutierajte aj šošovky. Jednoznačne odporúčam fotiť na šírku, nie ako na sociálne siete. Keď je auto príliš svetlé alebo tmavé, upravte si jas priamo na displeji. Nepoužívajte blesk. Robí to neprirodzené odlesky. Začnite základnými zábermi celého auta. Spredu, zozadu, z oboch bokov a potom šikmé uhly spredu a zozadu. Takzvané trojštvrťové zábery. Následne prejdite na detaily. Kolesá, pneumatiky, svetlá, maska, kufor, motorový priestor a samozrejme interiér. Pri celkových záberoch nestojte príliš blízko. Radšej použite miernu funkciu zoomu. Auto vyzerá na záberoch hlavne dobre z uhlov, ako ho bežne nevidíme. Ak má auto nejaké chyby, určite ich nafoťte tiež. Škrabance, odierky, preliačiny alebo opotrebenie. Ukážte ho normálne a zblízka. Pri aukcii je dôvera kľúčová a poctivá prezentácia auta vždy pomôže. Na konci fotenia si zábery dobre skontrolujte. Ak sú niektoré zábery neúplné, krivé alebo tmavé, nafoťte ich ešte raz. Pri aukcii týchto aut často rozhodujú detaily. Interiér vždy jednoznačne odporúčam fotiť v tieni, aby ste nemali zbytočné odlesky a tiene od áčkových stĺpikov a kabíny auta. Naštartujte vozidlo, aby ste mohli nafotiť prístrojový panel a ukázali, že nemá žiadne chyby. Pochopiteľne detail na odometer. A následne samozrejme volant, celkovo a v detailoch, či nie je vyšúchaný, sedadlá, stredový tunel, priestor pred spolujazdcom, kastlík, dvere, tapacíre a podobne. V žiadnom prípade nezabudnite na VIN číslo, smelo na viacerých miestach a všetky ostatné detaily, ako sú napríklad 2 kľúče, servisná história, náhradná sada kolies alebo pneumatík, faktúry alebo prípadne certifikáty, ak má auto fólie. Takže stručne. Čisté auto, dobrá lokalita, kvalitné svetlo a poctivé fotky. Presne toto je základ aukcie, ktorá pôsobí dôveryhodne a profesionálne. A ak si na to nechcete trúfnuť sami, v Auction House vám vedia zabezpečiť aj profesionálne fotenie a kompletnú prípravu auta do aukcie. Od profesionálneho umytia až po technickú kontrolu od partnerských spoločností Dekra alebo aj Automato. Všetky služby nájdete na konci formulára Predať auto. Vy ste sa rozhodli predať auto.
O všetko ostatné sa postará Auction House.